Ahoj Adel, vitaj. Ahoj. Ja som úplne taká teraz značená z teba, že tu si. Zmerujem takto živa. Keď to stačí, tak budem tu a, a možno snáď teda aj keď niečo poviem, tak to bude fajn. Ja keď som si robila prípravu, tak som si hovorila, že uh, dala som si teda do Google a tak a som si hovorila, že no, že ona je taká jedna z tých akože najznámejších, najlepších moderátoriek, ale potom som zistila, a taká, že najob, z najobľúbenejších, a potom som zistila, že nie asi, ale určite ty máš 17 krát o to 17 krát. Ty si asi prvá, ktorá to dobre spočítala. To niekde bolo napísané, ja som to nepočítala. Na Wikipédii myslím, no, bolo, že 17 krát do a myslím, mh. že 5 krát absolútny áno? A neviem, neviem, neviem. Neviem to už presne, že koľko bolo absolútnych, ale áno, nejak tých 17 je, je to číslo. Hej. No a ja keď som to ťa dala do Google, Adela Vincová 26,4 tisíc výsledkov, Adela Banášova 110 tisíc výsledkov mh. Mh. a z tých všetkých článkov a všetkých týchto vecí tam nikde o tebe nikto nepíše nič zlé. Žiadne kauzy. Partnerom tohto podcastu je opäť Česká značka menštruačných nohavičiek Snacks, game changer v živote každej ženy, v spolupráci s ktorou síce neprinášame zľavový kód ako naposledy, ale niečo oveľa lepšie. Kliknite na odkaz v popise videa a získate automatickú 20-percentnú zľavu na všetko a ďalších dodatočných až 25 s výhodnými balíčkami. Vyberte si z obrovského množstva typov, farieb, strihov a určite si prihoďte do košíka nočný model. Tým odporúčam začať. A užite si tento podcast. Kože kauzy, myslím si, že som mala nejaké no kauzy, tak určite je úlohou aj takou prirodzenou súčasťou bulváru z niečoho kauzu urobiť, takže určite nejaké takéto kauzy tohto duch, v tomto duchu boli, ale neviem, čo sa dá považovať za kauzu, vieš? No také, že, že, sa tak... Uh, že sa niekde opila hrozne a na verejnosti... Napríklad, a... alebo že niečo, že ja som videla taký jeden článok, čo bol po Superstar, keď ste moderovali s Leošom a Rešom a tam bolo, že porovnanie vás dvoch. A tam bolo, že on, že peniaze, že... 100 tisíc berie za vystúpenie. Ty peniaze rada robíš dobročine zadarmo. Hey, Potom také, hey, že hey. kauzy, on tam mal, že 6 riadkov u, teba, že žiadne kauzy nie sú k dispozícii, lebo niečo okay. také okay. vie, že takto akože okay. porovnanie. Áno, to je také, takto, takto, by som to povedala, že to pre mňa nie sú úplne také parametre, ktoré by som a, aj vyzdihovala či na sebe, či na iných, lebo si myslím, že to dokáže byť milné, pretože ja by som pri Leošovi napríklad dala, že ide si absolútne svojou cestou, je mu jedno, čo si o ňom druhý myslia, je absolútne autentický. Ja som v tomto trošku menej slobodná a ho za to celkom obdivujem. A to, že je práve prejavom tej jeho slobody. Ja ich možno nemám, pretože sa bojím, čo si o mne pomyslí. A preto nepijem na verejnosti a pravdu povediať teda nepijem ani nejak mimo verejnosti, ale keď si chcem vypiť, tak to mám v nejakom svojom uzavretom kruhu. A chcem tým len povedať, že som možno v tomto trošku viac bifloška. Um, ale zase nechýba mi k životu nejaký nejaké, akože nejak veľa výstrelkov a podobne. A čo sa tých peňazí týka, ja rada robím aj za peniažky. To rozumiem určite. Uh, a myslíš si, že máš, vnímaš to tak, že existuje niekto, ako keby v tomto našom uh, malom Slovensku alebo Československu, kto ťa nemá rád? Že mm -hmm, sú ľudia, jasné. ktorí ťa nemajú radi? Áno, určite. Veď to človek vidí sám na sebe, veď aj ja to poznám, uh, že sa niekedy na niekoho pozerám, takže ma irituje a možno práve preto, že mi je nejakým spôsobom podobný. Alebo sú ľudia, ktorí mi môžu, povedzme, závidieť, lebo z ich pohľadu to vnímajú ako možno nejakú krivdu, ako žijem ja, ako žijú oni. A je samozrejme čudné, že ľudia v tej našej branži zarábajú inadekvátnejšie peniaze ako napríklad lekári alebo iní ľudia, ktorí by si to zaslúžili viac. Takže to sú všetko také tie pokrivenosti našej spoločnosti, ktoré môžu ľudí doviesť k tomu. alebo som jednoducho len číro nesympatická. to môže, môže byť. jasné, že sú takí, však vedia, neprišli nejaké hejty. Si tri za celý život. Tri áno. Nie. A čo, čo, také, čo, si sa také najhoršieho o sebe dočítala niekde? Nie. Že buď čo ti niekto napísal, alebo niekde niekto o tebe v bulvári alebo niekde napísal, že pamätáš niečo také, čo si si povedala, že OK, toto bolo, že príliš. Nie, no tak lebo pozor, že hejty sú o tom, že tam nemáš hranice, tam nie je príliš, čo je príliš, že akože dobrý hejt, to ide, naplno, tam nemáš čo, že oh, tak toto už je príliš. keď o tom je hejt. Ale ja ich vnímam, že existujú pod článkami napríklad na internete niekde v nejakom bulvári a ja ich nečítam, čiže ja neviem úplne presne čo. Na Instagrame nemám hejty, na mail mi nechodia hejty, Facebook je pre mňa trošičku taký hejterskejší svet a tam mám tiež vlastne len profil trochu inak relácie a nečítam tie hejty. Viem, že boli veľké hejty, keď som napríklad sa dala zaočkovať to boli obrovské hejty, lebo ľudia si ma radi zaradujú a každý si, no, si, nož, si, ma, áno, si, mm. si ma rád zaradí tam, kde tomu rozumie a kde mu je to blízke. Čiže keď ja som napríklad, ja som napríklad aj fanúšikom, povedzme, čínskej medicíny, veľakrát mi pomohla, bola som na ajurvedickom pobyte, ale keď mi povie lekár, že treba ísť na takýto zákrok alebo teraz už naozaj antibiotika, tak ja si to tak ako vyskladávam. Ľudia si to tak radi zaradiujú, že keď napríklad sa venujem duchovnému rozvoju, to znamená, že taký človek sa nedá zaočkovať. Aha. Lebo to v nejakom vzorci... Veľmi neduchovnom. Čierno-bielý pohľad na svet pohľad, tak no? to vymyslel. Mm -hmm. Takže, aby som to zhrnula, keď človek žije v nejakom svojom vzorci a podľa toho si do toho vzorca vkladá aj ostatných, tak som možno niekomu z toho vzorca vyskočila a som sa znepáčila, povedzme. Áno, rozumiem. A teba sa, ja som totiž čítala o tebe a to je taká vec, čo by som počas tohto rozhovoru chcela prísť tomu na... Uh, klub. áno, že ako to funguje a strašne by som sa tým chcela inšpirovať. Teba sa takéto veci, keď o tebe niekto niečo píše, nedotýkajú a ty si presne povedala niekde v nejakom rozhovore, že je to tým, že ty si si tie veci v sebe spracovala a že keď ty si s tým OK a niekto to niekde napíše, tak ti to nič neurobi. Že reálne, keď riešia čokoľvek niečo na tebe, tak sa ťa to nedotýka. A toto ma zaujíma, že aký bol ten proces toho, že ako si došla k tomu, že dotýka sa ťa to. Lebo niekedy určite za, tie, za tých tvojich milión rokov, čo si v médiách, mm. sa ťa dotýkali určite na začiatku Jasné. tie veci. Až k tomu, že teraz si, že úplne OK a s teba ide taký pokoj a každý rozhovor, ktorý s tebou som počúvala alebo čo som čítala, mi prišlo, že si tak nad vecou, že mi to príde až mimozensky nad vecou vo Aha. všetkom. Áno, tieto rozhovory, aj všetky moje rozhovory sú trošku taký Instagram systém, že tam vidíš len to vy, vy, vyčilované a vy, vypokojnené. A myslím si, že v zásade to, ako ma popisuje, že taká aj som, ale mám svoje prepady. Keď mám nejaký svoj mentálny prepad uh, a som si ho vedomá a mám takú nižšiu energiu, viem si predstaviť, že vtedy v tej nízkej energii, keď si prečítam o sebe nejaký hate, tak by sa ma aj dotkol, lebo som vtedy oveľa zraniteľnejšia. Čiže nie som nejak milión percentná, ale... S, je rozdiel byť v nejakom emočnom prepade s vedomím, že aha, tak teraz mám emočný prepad, OK, tak mám, prejde to, nerobme z toho drámu. A je rozdiel byť v emočnom prepade a nechať sa seba si dotýkať sa rôznymi hejtmi, keď, keď si to neuvedomujem. Lebo vtedy nás to dokáže veľmi oplieskať. Takže to som sa už naučila, že keď mám ten prepad, už neprepadnem sem, ale prepadnem tak o jedno poschodie a odtiaľ sa tak rýchlejšie vyhrabem. Ale zo začiatku sa ma to samozrejme dotýkalo, lebo som sa v tom nevedela nájsť, lebo človek ide, je v tom showbiznise s tým, že chce, aby ho mali ľudia samozrejme radi. Aby ho podľa možností mali všetci radi, aby všetkým vyhovel. A keď zrazu zistí, že niekto ho nemá rád, tak je to taký šok, veď som nikomu neublížil. Mm. Ale to je tak aj celkovo v živote. Nechceš, aby ťa ľudia nemali radi? Áno. Len na menej ľudí máš dosah, takže menšia ano. šanca, že ťa nemajú radi. Áno, ale dokáže to človeka trápiť rovnako, mm, či, ho tr či ho neznášajú tri kolegyne v kancelárii alebo celé Slovensko. Je to o tom, ako si to človek pripúšťa. A vlastne aj, asi to bolo aj tým, že som chcela sa zbaviť toho nepríjemného pocitu. Mi to bolo nepríjemné, že prečo teraz ma niekto nemá rád a ja mám z toho zlý pocit. A vlastne si človek uvedomí keď už toho veľa, alebo keď, keď, keď už naozaj to nevládze znášať, že ho to vlastne unaví a povie si jedného dňa, že a dosť, že halo, to, ako sa ja budem cítiť, je moje rozhodnutie. A som ma vlastne ako opička na gumičke, a to bolo aj, myslím, že v jednej knihe, nie je to žiadna preborná myšlienka, myslím si, že je veľmi logická. A myslím, že v knihe bdelosť od Antony de Mella, že sme vlastne ako taká opička na gombík. Že keď nám niekto povie, že sme super, tak sme šťastní. Keď nám niekto povie, že sme hrozní, tak sme v depke. A tak to, akože, to meníme a podľa toho, kto aký gombík stlačí. A to je hrozne únavné. A to sa mi už nechcelo. A keď si to človek racionálne povie v istom momente, že nechce sa mi toto, tak ho to prestane trápiť. Jedine že by bol sám so sebou veľmi, veľmi nevyrovnaný a sám o sebe by veľmi, veľmi pochyboval, aký je. A to je to, čo si hovorila, že keď napríklad ja si o sebe myslím, že som hlúpa a niekto mi povie, no ty si hlúpa, no tak sa zrútim. Keď mi teraz niekto povie, že som hlúpa, tak sa zasmiem, lebo, lebo nie si. Podľa, akože z môjho pohľadu, no tak ako to ja vidím. No ale to je čisto o vedomom rozhodnutí, že mm -hmm. si poviem, že a od dnes sa ma nedotkne žiaden hejt, lebo presne no, si to v nejakom rozhovore hovorila, že s takou pani, kde ste riešili obezitu a takéto veci, ste to riešili, že teba sa nikdy žiadna vec, proste, čo sa týka postavy, nedotkla, lebo to pre teba nebola téma. Ale pre ňu, tým, že to celý život rieši, tak to pre ňu téma je. A že presne mne občas, keď ja riešim nejaké hejty, čo mi ľudia píšu a tak, tak ja to zverejňujem a to si tak akože, mne to tak pomáha, to tak dať vo nabaviť sa o tom s tými ľuďmi a oni mi hovoria, že však si to nevšimne že to vôbec nerieš. Ale presne to je to, že mne, keď niekto napíše nejaký hejt ohľadom techniky, čo sa mi tu nepodarí, mňa sa to strašne dotkne, lebo ja viem, že to tak je, že on má pravdu. No, tak a potom, že on poukáže ano. proste na to, uh -huh. že ja som si to fakt tak uvedomila, že takisto aj, že riešim celý život jedlo, postavu a tak. A keď niekto okomentuje moje telo, alebo to ako vyzerám, alebo tak tak sa ma to vždy dotkne. Ale ja už si uvedomujem toto, to je dobrý prvý krok to asi. Je tvoja nevyrovnanosť. Áno, zákoná. áno, ale ako to spraviť, vieš, že keď máš nejakú vec, ktorou nie si vyrovnaná, ako sa, jej, ako sa toho zbaviť? Dá sa to aj toto iba tým, že OK, tak ty mi nebeš hovoriť a ja som proste krásna bodka. Že nie, Tila pokiaľ si nemyslíš o sebe, že si krásna, lebo ja si to napríklad často o sebe nemyslím, tak sa nebudem o sebe presviečať, že som krásna. To je také trošku znásilňovanie vlastného mentálu, ktoré nás ešte viac unaví, lebo ty niekde v hĺbke duše vieš, že sa klameš. Keď sa pozrieš do toho zrkadla a nepáči sa ti to, ako máš celulitídu alebo ako, ako si sa zrovna do krkvána zobudila, ale to neznamená, že sa nemôže mať rada, aj keď som takáto. To je ten rozdiel, že ľudia majú pocit, že seba láska o tom, že to je vlastne seba klam, že si hovorím, som úžasná, som krásna, som neviem aká, ale jednoducho niekedy nie som krásna, alebo fakt mám fotky, na ktorých vyzerám hrozne. Áno a, a čo? A to neznamená, že sa nemôžem mať rada. Čiže akože skôr tú lásku k sebe kultivovať v tom, ako by sme ju mohli kultivovať k ostatným, že nemá, nedávať si toľko podmienok. A presne tak, keď to so sebou budeš mať vyrovnané, tak aj tie hejty zmiznú. Nebudú. Lebo tie hejty v podstate, nám často slúžia na to, aby nás dotlačili k tomu, aby sme sa so sebou vyrovnali. Oni sú veľkými trénermi, oni nie sú tu náhodou, lebo niekto je zlý človek. Nikto nie je zlý človek, ľudia sú viac vzdialení od seba, ľudia sú pomílení, ľudia sú smutní, ľudia sú straumatizovaní. No a potom nám môžu slúžiť k tomu, aby nám s tým svojim hejtom dávali také pichančeky, ktoré nás môžu dotlačiť k tomu, že si jednoho dňa povieš, že ale ja sa už nenechám opichávať, mňa to bolí. A vlastne bez nich by sme sa tam nedostali. Možno. Hej? A, a, preto aj ja vnímam, že isté témy z môjho vnemu vymizli, lebo som si ich v sebe vyrovnala. Jednoducho už nie sú. A to, čo hovoríš, že niekedy zverejňuješ tie hejty, a to je pre mňa možno taký iluzórny, iluzórna cesta, ako sa upokojiť, lebo vlastne to stále živíš, dávaš tomu pozornosť. A áno, a pár tvojich kamošov sa pridá, nevšímaj si ich, a to sú idioti, ale to nič nerieši, ten boj tam pokračuje, ten boj s tým hejterom a akýkoľvek boj nás vyčerpáva a zároveň akýkoľvek boj posiluje nášho súpera. Čiže ty len posiluješ tých hejterov tým, že si robíš z toho akože srandu, že máš ironické poznáky. A to nie je ani že srandu. Mm. To je, že mňa to fakt, že reálne sa to dotkne a... Akože rozumiem, mm. ak to máš aktuálne ako nejakú fázu, ktorá ti pomáha, ale myslím si, že to v tom globále nič nerieši. Mm. To je pravda, to je pravda. No je. Poďme, mm -hmm. poďme k tvojej ceste. Uh, k tomu, ako si sa dostala tu, kde si teraz. Ja som si tak prechádzala ten tvoj život a som tak si som sa našla... sa času zdravia. Veľa 4 dní asi som uh, strávila nad tebou a som pozistovala všetko. Mm -hmm. Ale mám také rôzne veci, ktoré by som chcela si ešte tak ujasniť z tvojho mm -hmm. života. Mňa no, ja zaujíma taká vec. Ty si vlastne vstúpila do médií nejakým spôsobom v 14 rokoch, chcete asi? 16 skôr. 16, ale v 14 mm -hmm. som bola na takom konkurze, áno. Ako? Áno. Um, sa toto stalo. Bol tvoj cieľ toto, alebo tvoj sen, že raz pôjdeš do médií, že budeš moderátorka, že niekde raz bude na nejakom Google, ktorý raz v budúcnosti vznikne 110 tisíc výsledkov na tvoje meno. Mm. Pozri, ja si to subjektívne nejako pamätám, možno ľudia v mojom okolí by si to pamätali inak, ale ja si pamätám kľúčovo to, že som vždy veľmi rada komunikovala, to mi aj moja mama hovorila, že vždy keď som prišla zo škôlky, ja som jej robila stand-upy o tom, čo som v ten deň zažila. Neviem v akej kvalite, ale skrátka ju to veľmi bavilo. A veľmi rada som sedela, keď boli napríklad u nás dospelácké návštevy, počas tých návštev tam, a len som počúvala. Veľmi ma bavilo počúvať iných, ako sa rozprávajú, čiže celá tá ľudská komunikácia ma vždy fascinovala. A a rada som sa hrala na rádio, to som tiež spomínala, to si si tiež určite našla, keď som mala asi 8-9 rokov. A to bolo to vlastne bizarné, že v tom čase ešte bol socializmus končiaci, ale rovnako zúrivý. A to znamená, že vlastne v tom rádiu nebolo nič, čo by ma bavilo počúvať. Bolo ešte takéto klasické štátne slovenský rozhlas, ktorý bol veľmi dospelácky, oficiálny. Čiže vlastne neviem, kde sa vo mne vzala záľuba hrať sa na rádio. Ale ja som sa hrala na také už fan rádio, ktoré ešte vtedy ne neexistovalo. A robila som si tam rozhovory s kamarátkami, nahrávala som to na kazety. Čiže tým chcem povedať, že to podľa mňa niekde vo mne vzniklo, tak ako keď Darinka Rolincová spievala do Kefy v štyroch rokoch a nejak to v sebe mala. A nemyslím si, že som mala nejakú predstavu, že by som s tým mohla byť slávna, úspešná, pretože som nikoho takého nepoznala v tom, v tom danom čase. Neboli moderátori, boli pani hlásateľky alebo boli nejaké hlasy v rozhlase, ktoré ma vlastne nebavili ako decko, Takže neviem, mm -hmm. neviem vlastne, kde to vzniklo. A potom si išla na ten svoj prvý uh, konkurs, si hovorila, že teda v 14 a v 16 si sa dostala, myslím, do Telerana. To ano, Wikipedia ano, o ano. tebe píše, ano, že... Ano, ano že v Teleráne si zaujala najmä svojim suchým zmyslom pre humor a sarkazmom. V Teleráne? V Teleráne, Páš, to, tam, to tam bol napísané je na priestoru. V Teleráne veľa priestoru pre suchý humor a sarkazmus. Uh, nie, nie, ja si myslím, že som tam zaujala jednoducho tým, že som robila a nepindala a robila som pomerne dlho aj zadarmo a bola som vďačná za túto šancu ešte si pamätám, také tie moje prvé stand-upy, lebo ja som tam robila také príspevky, v podstate, mm. ako, sa robí, redaktorku. Redaktorku, mm -hmm. ako sa robí do spravodajstva, ale na také banálnejšie teleránovské témy. A ja si pamätám, že ja som tak vlastne niekde v duši introvert, že keď som robila ten stand-up na kameru, tak som mala také privreté oči, len aby ma nikto nevidel. Čiže že ja som to myšla... tak funguje, že zavrieš ty a nevidiať aj. som <laughs> išla do nejakého zvláštneho rozporu. Ale bavila ma tá práca opäť, lebo som musela vyskladať celý príbeh, ja neviem, o vratných fľašiach a potom to zostrihať a, a, urobiť akože také mini dielko. Takže to bola tvorivá robota. Pre mňa to bolo vlastne na strednej škole, ako keď som už opustila krúžky, tak to bol taký ďalší krúžok. A to bolo, že nejaký konkurs niekde bol a ty si si povedala, že idem, alebo ťa tam niekto Oni odporučil. Oni hľadali do Telerána, hľadali uh, redaktorov takýchto, ono sa to volalo, že Fox Terrier, taký, čo chodil von robiť ankety a tak. A tam prišlo vlastne viac menej zo pár študentov žurnalistiky, zo pár Nejakých, nejakých ľudí. Ja som sa o tom dozvedela, myslím si, že cez, cez niekoho z Markízy. A tak som tam išla a viac menej zobrali možno aj nejakých 4, 5, a to sa potom tak preriedilo, lebo zas ono to nebola nejaká lukratívna práca. To nebolo, že stardust na nás padal od rána do večera. Ale bola to skôr taká vyslovene práca redaktorská. A tak mala si 16. No, to je to ešte väčšina ľudí v 16 vôbec nepracuje. Áno, ja som ani to ani... nevedia, že čo by vôbec niekedy áno, chceli robiť. Niektorí pracujú. Pamätám mm. si, keď, ja neviem, Zuzka, Šebová, Zuzka Kubočíková Šebová, že robila v rádiu, keď mala možno ešte menej, v nejakom baby rádiu alebo čo. Takže je to, je to, rôzne. Ale ja som to vnímala, áno, ako taký krúžok a také zocelenie. Lebo robiť anketu medzi ľuďmi na ulici v 96. poviem ti, tam si každý len myslel, že <laughs> že môže, keď sa nem pýtať na to, že či zavárajú úhorky, tak som dostala spršku o tom, ako je Markíza proti alebo niečo také, takže som to musela uh, nejako uniesť. Takže aj to bola pre mňa dobrá skúsenosť. Mhm. Ale potom nastal v tvojej kariére zvrat, lebo som zase našla, že v roku 97 si bola finalistkou Elite Model Look spolu aj s Andrejou Verešovou. Môj život ako? je plný bizarnosti. To, to, sa, to, sa, mi zdá, tak no. to sa stalo tak, že som na strednej, keď som mala asi 15-16, sme pozerali na Dejpise, sme pozerali film Stalingrad a akurát tam niekomu zažíva pilili nohu a ja si hovorím, pane Bože, nejak ma z tohto dostane. A zrazu sa tam zjavila pani Daria, ktorá teraz robí, a už dlho robí scoutku pre Exit Model Management. A ona prišla, že ukázala na nejaké dve, tri baby, vrátane mňa, že aby sme išli von, hovorím si asi niečo doriaditeľne. A to bolo vlastne nejaký modelingový scouting, tam si pozerala, ako sme vysoké, tak nejaké dve zase zrušila a zavolala ma na nejaké modelingové také no, tréningy, alebo neviem, také škoda, škola modelingu. A mňa to celkom bavilo a moju mamu to potešilo, pretože ja som vtedy vyzerala ako Kurt Cobain, chodila som v takých flanelkách a mala som Kanady som nosila, taká som bola celá a tam som sa naučila chodiť v petkoch, trošku sa o seba starať. No a ona ma potom po nejakých dvoch rokoch poslala na casting na Elite Modelu a tam som sa dostala do finále. A potom si už nechcela ďalej sa venovať modelingu, lebo potom vlastne dva roky na to, 99, keď Andrea Verešová, ktorá bola tvoja spolufinalistka, ano. vyhrala mi Slovensko, ano. tak ty si vtedy vyhrala Uh, fan rádio. Áno, išla ja, som na konkurs do fan rádia. Ja som, myslím si, že celkom rýchlo zhodnotila svoje modelingové kvality, pretože áno, bola som zaujímavý týpek a vtedy aj fičali také akože trošku zaujímavé typy, ale nemám ani výšku, ani uh, iné parametre také, že by teraz zo mňa odpadávali v Paríži. A hovorím si, ja som taká, že keď už tak poriadne, akože zase čo tu budem sa tu motať niekde po... Uh, Chcela som povedať nejaké slovenské mesto a bolo by to nevhodné. Takže, uh, takže, som sa na to vykašľala, bola som asi na dvoch castingoch a tam jednoducho prečakáš celý deň, aby ťa potom zrušili a si, no ale choďte do keľu, tak to ja život tráviť nebudem. A, a, tam vlastne celý môj modelinkový sen skončil. Ale v konečnom dôsledku cez túto moju druhú prácu som fotila titulky pre všelieké aj české, slovenské uh, lesklé časopisy. Takže som, myslím si, že nafotila možno viac, než niektoré devčata, ktoré boli so v tom boli... finále. No. Mm -hmm. Ja som googlila tú, ktorá to vyhrala a nenašla som veľmi o nej. Pozor, o viera, nejakých... Šotertová, viera Šotertová bola a teda asi aj je krásna, krásna, ale bola veľmi mladunka a pomerne rýchlo vhúpla do rodinného života tak nejak nečakania a trošku komplikovane. Ale ona bola akože mm. nádherná. Myslím si, že dokonca na svetovom finále bola neviem, či prvá alebo druhá. Mm. Mm? Wow. Mhm. Mm No a to fan rádio, to bol konkurs, áno, normálne mm -hmm. taký, ano. že verejný pre ano. ľudí. Tam si prišla, povedala sím, im, ahojte, idem tu pracovať. Nie, ahojte. no to takto som to neprišla, lebo tam <laughs> že prišlo... že ako, to, ako, to funguje, vieš? Sam, samozrejme, moja mlživá pamäť si to pamätá. Ako a to bol... je pravda, inak, keď bol... si tak vezme, že to bolo v roku 99. <laughs> tam bolo, tam bolo naozaj akože veľa ľudí. Nebudem teraz hovoriť, že stovky, ale je dosť možné, že stovky, pretože fan rádio v 90. rokoch, a však viť, aj stále je, ale bol taký fenomén, že keď si vlastnila nálepku fan na nejaké tej svoje ojazdenej favoritke, tak to už akože si v regióne mal väčšiu hodnotu. Keď si náhodou niekoho poznal z fanrádia, tak to bolo, že to je... A keď si pracovala vo, fan A keď rádiu? Si pracovala vo fanrádiu, tak no. to už... Čiže tam naozaj veľa ľudí chcelo pracovať a pre mňa bolo fan rádio taký, takým vysnívaným miestom, lebo som ho od 12 počúvala a bolo to pre mňa, že wow, tam sa čo deje, akože teraz s odstupom času samozrejme to bolo často aj veľmi trápne a čudné, ale veď taká som bola aj ja uh, v, v tej genéze a v tom nejakom historickom vývoji. Takže ten konkurs bol normálne tvrdý konkurs, tam boli rôzne kolá, rôzne, uh, rôzne, by som povedala, kategórie, ktorým som musela prejsť, či vedomostný test, či jazykový test, všeobecný prehľad, potom aj nejaký ten nábeh na mikrofón. No a takto sme postupovali, postupovali ďalej, až kým sme sa dostali teda s vierou uh, do Fanka. A vyhrala si to a začala si tam pracovať. Áno. Vlastne v 19, hej? Ano. A ostala si tam 15 rokov. Áno, a bola by som tam, možno bývala, ostala aj dlhšie, Keby nenastali nejaké také osobné aj iné okolnosti. No a som zase späť tak nejak čiastočne so Saifom. Áno, ale mala si akože ten moment, kedy si ako keby odtiaľ, odišla na nejakú mm -hmm. dobu. Bolo to ťažké po takej dlhej dobe odísť z takejto práce? Bolo to ťažké, ale je to podľa mňa dobré zažiť, pretože človek si tak niekedy zvykne na, to, na ten svoj pelech, v ktorom mu je dobré, kde všetko je známe, jednoznačné, kamarádské, príjemné, hrejivé. A príde moment, keď ja som v tom období uh, otehotnila, ale nevyšlo to. Zároveň tam boli takí, a to už môžem teraz povedať, konzultanti zo zahraničia, ktorí nás z môjho pohľadu tlačili do niečoho, čo to fan rádio potom tak okresalo do takých krátkých vstupov o tom, aký je dnes pekný deň a ďalšie tri pesničky a reklama. Takže ja som sa v tom necítila dobre a ešte toto ma tak uh, vlastne uh, pocitovo odtiaľ vypudilo, Nevyšlo tehotenstvo, ale vlastne ma to, myslím si, že dobre presmerovalo v tom čase. Ale pamätám si ten deň, keď som tam bola posledný krát a teraz som si teda odplakala dosť a dlho som bola veľmi smutná z toho, že vlastne nie sme v kontakte so Saifom. Mne sa snívavalo, že spolu vysielame. Mala som naozaj 2-3 roky také také silné srdcové a by som povedala. A neboli ste vôbec v kontakte? Veľmi, veľmi málo. No. A tam ste vlastne každý deň mm -hmm. každý všetky v šou. Ale zase si sa vyspala po dlhej dobe, nie? Čiže to ti á, nejako nechybalo? Áno, áno, vyspala. Ale tak my sme chodili na siedmu. Čiže celkom luxus na rannú show. Áno, no, to je pravda, že väčšina ľudí stáva, že o štvrty alebo mm -hmm, tak o 5, je, To som im moc... vtedy povedala, že neexist. Tak sme chodili na siedmu. <laughs> A potom prišiel veľký, ale to bolo vlastne ešte predtým veľký v tvojej kariére, To bolo superstar. Ja som ťa myslím vtedy začala tak vnímať, lebo tak ja som, no nie som oveľa mladšia zase od teba, ale... A podľa mňa takých desať by som dala menej. No takých desať asi, no tak to je nič. To je medzi vami s Viktorom toľko to vôbec neberem, že nejaký veľký rozdiel. A ty si z toho superstar odniesla vtedy suvenír Tomáša bez dedu. Mm -hmm. A toto ma zaujíma, ako sa toto stalo. Kto koho tam zbalil? To by ti aj Saifa vedel povedať. On pritom sedel, keď preletela tá iskra a kúkol na mňa, že ha! <laughs> z toho rozhodený. Um, tak Tomáš je, a vtedy tiež bol, aby som to hovorila v tých správnych časoch, veľmi taký čistý, férový, milý chalan. A myslím si, že v tom celom ma to tak očarilo a že sme si rozumeli a že asi aj v tom celom nadšení tej superstar všetky tie emócie sa tak trošičku viacej zintenzívnili, tak to tak nejako prišlo. No, Ale, on, Ale on, ho jeho všetci milovali vtedy. Áno, tak tam som dostávala, hej, Tí tam sa spisovali petície proti mne. Nečte, tá prvá superstar bola bol taký extrém, čo sa týka nejaké popularity a, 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 vnímania v spoločnosti, že to som potom už nezažila pri ničom inom a naozaj, že už keď ja som si musela meniť telefónne číslo, už keď mne pod nejakou chatou na lyžovačke vykrikovali deti, tak to už... To už bolo naozaj A čo, čo bolo akože obsahom tých petícií, že zastavte a no dobu Banašovu? Áno, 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 áno. No niečo v tom duchu, že aby som sa s ním rozišla, lebo, že, lebo každá si asi myslela, že tým pánom by ona s ním mohla žiť. A, bolo to veľmi vtipné, hej. A čo po tým, tým lajkom na teba kričali? Tie, že sa máš rozistniť? Nie, to bolo zase, aby som išla von a neviem, čo to zase bola taká ako situácia nejakej popularity, ktorá sa viazala k superstar. To bolo vtedy taký strašný bum, to bolo všade, to bolo v tých mm -hmm. takých tých časopisoch, tie plagáty v strede, áno, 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 ako áno, sa to áno. volalo, bravo a takéto a všade si bola, na titulkách všade. Áno. Všetci všade boli, no. Dokonca som to mala, aj podľa mňa aj takom, na takom veľkom rozkladacom plagáte, čo je tiež e, áno, zvláštne bizarná predstava. To si máme tam presne ten, že to rozložíš na takú áno a daš si na stenu. Ja som včera vyhrabala tie fotky a opäť som si hovorila, že, že wow, že ani by som nepovedala, že, ten, že ako si vyzerala vtedy, ako vyzeráš teraz, hey. že to je, že pred a po. Áno, áno, vieš... <súť> Ah. že proste vyzeráš tam, by som povedala, že tam, že máš takých 30 alebo tak na Aha. niektorých tých fotkách, áno, áno, že teraz áno. vyzeráš, že stokrát že... lepšie ako áno, vtedy. áno, áno, je to tak, je to tak a verím, že tento trend bude pokračovať. <laughs> ale áno. Tiež som Potom spokojnejšia. Som našla niekde, že v roku 2006 si bola v milionárovi ako súťažiaca. Bola? No to bolo na Wikipédii. Je to možné, ale asi vieš čo, Takto, už teraz sa to začne rozsýpať od týchto čias, lebo ja si už fakt nepamätám, kde som bola. Ja si dokonca nepamätám niektoré relácie, ktoré som moderovala, alebo podujatia, kde som bola. A naozaj neviem. To vekom ale... prišlo, Alebo... Ja si myslím, že... že toho memory je veľa carta, veľa memory sa mi zabáva. Uh -huh. Že toho už bolo ako príliš veľa. Áno, áno. Aj, aj sa mi naozaj stáva, že si prestávam pamätať ľudí aj ma to potom mrzí, že ja s niekým žúrujem na svadbe celkom intenzívne a potom ho stretnem o dva dny a ja neviem, kto to je. A takto zase svadby to chápeme. To Á, sa stáva. Ale nebolo to tak, že v spojitosti s alkoholom alebo že by mi to vygumovalo hlavu, ale fakt si stále menej pamätám ľudí. Tak to mám aj k tvojej takej histórii všetko poznačené. Hmm. A môžeme prejsť do takého, toho, že novšieho. No, a novšiu, čo si budeš určite pamätať. Ano. Tvoja žiadosť o ruku, ktorá okay. prišla vlastne po... To som hmm. si tiež niekde našla. Že uh, ty si v tvojich predchádzajúcich vzťahoch, ty si niekde povedala, že to boli pre teba tí najvhodnejší partneri, aby ti teda ukázali niečo, ale že si v tých vzťahoch mala chybné vzorce. Hmm. Čo to znamená mať chybný vzorec vo vzťahoch? Ako to človek na to vie prísť, že som chyba, som problém? Nie, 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 nenazvala by som to, že som chyba, som problém, lebo to sa často potom preklapa do nejakých uh, seba sebaobviňovaní a že ja som to pokazila a ja som to zle urobila. Uh, ako na to príde, že nie je spokojný, že nie je vlastne šťastný, že, mu, že stále má niečo, čo mu v tom vzťahu chýba, čo je nedostatočné, čo mu tak nejak škrípe, ako keď máš kamienok v topánke a s tým chodíš. Ako dá sa s tým chodiť, ale nie je to úplne pohodlná chôdza. Takže tak na to prídeš jednoducho a je zo začiatku tendencia obviňovať toho partnera. No práve. Ale. A naozaj. Seba. A určite, určite a, a nemá človek ani seba obviňovať, to nie je o nejakej vine, to je len o tom vidieť v tej situácii, čo ten kamienok je a čo sa s ním dá robiť. A samozrejme tá tendencia z je obviňovať partnera, ale potom, keď som išla na terapiu, tak to nebolo o tom teraz to otočiť na mňa, že ty si chýba, ty si problém, ty to robíš zle, ale prísť na to, v čom sa možno pozerám na veci z iného uhla, možno nie z toho úplne správneho, kde som si nazbierala nejaké vzorce z mojich rodičov a neviem, z nejakých spoločenských očakávaní, a toto, keď si potom očistíš, tak prídeš na to, že ty si možno niečo úplne iné, že sa možno úplne inak vnímaš, že máš úplne inú predstavu o nejakej seba hodnote. Že potom môžeš seba na novo nejak nakonfigurovať a ako nový človek, alebo inak už uvažujúci, si aj pritiahneš iného partnera. Mm -hmm. Čiže ty si, lebo to som tiež čítala, že ty si šla na terapiu kvôli smole na chlapov to tiež niekde takto bolo napísané. Smola na chlapov je to veľmi, by som povedala, zhutnené, pretože by to bolo nefér voči tým mužom, s ktorými som bola, alebo to nebola žiadna smola, pretože každý, s každými bolo veľmi dobre a pri každom mi možno trošku niečo chýbalo, práve preto, že som ja mala nejaké očakávania, ilúzie, vzorce, nedostatočnú pozornosť voči sebe. A ten partner, ako hovorím, je vždy ideálny, pretože vždy ideálne ti ukazuje to, čo si môžeš o sebe uvedomiť, že keď ti dáva málo pozornosti, je to väčšinou preto, že ty si ju nedávaš a podobne a tak ďalej. Že ti to tak zrkadlí. A že keď nie si napríklad verná sebe, svojim vášňam, svojim záľubám, tomu, čo ťa, čo ťa vlastne vyživuje a čo ťa robí šťastnou osobou, keď nie si tomu verná, tak nemusí byť ani on verný tebe. A tak, že sa to vždy tak odzrkadli. Wow, to je strašne zaujímavé, že takto by som sa na to nikdy nepozrela. To ti pomohli tie terapie, alebo na to si prišla sama nejakým samoštúdiom? Musím povedať, že tie terapie mi pomohli, ale samozrejme potom sa v nejakej naladení, ktorom si sa na teba lepia, potom aj nejaké uh, knihy, alebo niečo doplnkové, a hlavne tá prax, ktorá ti to potom naozaj ukazuje, že to, to čo v sebe zmeníš, potom sa zmení aj v tom vzťahu ale často sa stane, že sa človek na sebe popracuje, sa trošku zmení a potiahne toho druhého, alebo sa stane to, že sa tak vlastne oddelia od seba, že je ideálne potom od seba ísť. Ale naozaj by som to nenazvala smolu na chlapov, lebo si myslím, že som mala šťastie na všetkých mojich partnerov, pretože boli skvelí a v tom všetkom, čo som ja možno vtedy vnímala ako nevyhovujúce, my vlastne boli veľmi pravdivými partnermi. Ty kebyže môžeš porovnať Adelu pred terapiami a Adelu po terapiách. Je to iný človek? Mm, je Povedala to asi by si, ten... že ti to mm, zmenilo hmm. život a taký pohľad na život a na to seba? To určite, určite ma to zmenilo, určite mi to pomohlo. Určite to nevyriešilo všetko. Určite to neznamená, že som teraz akože safe. A, akože, Vyzerá to tak, že si? Že, uh, áno, ale mám samozrejme svoje stavy, svoje zablúdenia. Takže áno, pomohlo mi to veľmi. A koľko potom to, to tej tvojej premene a tým, že si si tak teda uvedomila tie veci a prešla si si tým, si došla k tomu ideálnemu partnerovi? Že ne, ktorý? Tam, to je ten Viktor? Ten posledný, toho <laughs> počítame teraz nie. Že, <laughs> všetci boli ideálni, že všetci ten, boli ideálni. Ten ideálny, že ten už teraz akože ste, ste, uh, ste zobratí, čiže to už bereme, že, že to je finále, no, že nevieš, finále, na dnes. Ne, finále na dnes. Finále nevieš, na dnes, nevieš, my sa o tom aj rozprávame s Vikým, že my sme spolu naozaj veľmi šťastní a veľmi, som veľmi vďačná za to, že som s ním, pretože je to veľmi vedomý človek, s ktorým je aj zábava a ktorý je aj zodpovedný a všetko, všetko tam zkrátka funguje, ale nikdy nevieš, čo bude do tej budúcnosti a čo sa môže stať, aká nová výzva príde, aké možno nové pravdy, ktoré som možno ešte nebola schopná vidieť v sebe, sa ukážu. Takže ja som vďačná za každý ďalší deň, ktorý sme spolu a budeme sa veľmi tešiť, ak by to bolo v tých úvodzovkách navždy, ale uvidíme. No a koľko to trvalo, myslím si, že je dôležité, alebo pre mňa bolo dôležité aj v tom vzťahu, v ktorom som ešte bola, už nejak naštartovať to nejaké svoje nové fungovanie, nové vnímanie, prijatie, to prijatie, to, to absolútne prijatie toho druhého, taký, aký je, nezobúdať sa každý deň s tým, že tak dnes by ale mohol už byť taký, ako ja chcem a dnes by už naozaj mohol byť podľa mojich predstav. Ale že už že podľa mňa aj keď človek chce z nejakého vzťahu odísť, tak by mal odísť s tým, že toho partnera absolútne príjme najprv. A nie, že odíde s hnevom a s nenaplnenými očakávaniami a so sklamaním, ale s tým, že OK, tak ty si takýto, si úžasný človek, ale ja mám iné očakávania a je môj problém, že ich mám, tak ťa príjmam takého, aký si a vtedy môžem odísť. Čiže ja si myslím, že ten čas som si zbieral ako keby ešte v tých predchádzajúcich vzťahoch. A potom to bolo po troch mesiacoch. Uh -huh. A kedy ty si uh, si tak uvedomila, že toto by mohlo byť ten, ktorého si vezmem? Alebo ty si to tak neuvedomila a zrazu ťa požiadal ruku, lebo to bolo doskoro. A to že požiadanie, si skôr. to požiadanie o ruku sme predtým, nie je to teleránové, ale všeobecne sme sa o tom rozprávali, takže to nebolo, že to na mňa vyťahol nejakú ne, že také niečo My sme sa môže po stať. veľmi krátkom čase už aj bavili o tom, že kde sú nejaké voľné soboty, že by sme sa zobrali. A. My sme sa tak ako, ako hru sme to brali, ale... <laughs> ale vlastne hru, ktorá sa potom zrealizovala, dokonca aj tú voľnú sobotu, ktorú sme si my vytipovali, tak už bolo všetko obsadené a niekto zrušil. Čiže my sme nemuseli ani žiadne uh, nejaké násilnosti robiť, alebo to pretláčať, sa to skrátka udialo. Čiže mm, neviem, ja som ja, ja som asi dosť váhavá, veľmi pochybovačná a keďže toto o sebe viem, tak svoje pocity nevždy beriem úplne vážne. Ale ja som zkrátka nevedela, že či to je ten pravý, ale vedela som, že mi je s ním veľmi dobre. A ďalej som už neuvažovala um, a neanalizovala, a čo keď a ako keď. Myslím si, že sme spolu zažili niekoľko takých veľa vypovedajúcich chvíľ a dní a týždňov, ktoré mi to tak upratali. Mm -hmm. To je tiež také zaujímavé, vie, že väčšinou ľudia, ktorí uh, sú tak akože na začiatku toho vzťahu, alebo teda dajú sa s niekým dokopy a tak, a sú takí zamilovaní a potom aj keď sa vezmu, tak oni všetci vždy tvrdia, že to je navždy, že a popri tom, ako to môžeš vedieť. Lebo ale vedieť aj v tom, že presne ako hovorí, že ako sa meníš v tom živote, a ako sa tí ľudia môžu meniť rôznym smerom a mne príde strašne také nezodpovedné niekomu si že s ním budeš navždy, ja lebo ako to môžeš si Ja som mala s týmto veľký problém pred oltárom, lebo tam je taký text, kde máš hovoriť, že slúbujem, že niečo, neviem, že budem aj v dobrom, aj v zlom, aj v chorobe, aj v nešťastí, aj neviem čo. A, a ja si tak hovorím, čo keď on začne gambliť v kasíne a teraz čo? Ty si slúbila. Ja som slúbila, tak na čo som to slúbila? Alebo že sa naozaj ľudia môžu že môžu nájsť lásku inde. Veď láska je kľúčová, nie je kľúčové s kým si. Ale aby tá láska fungovala. Čiže keď uh, si, si niekto z nás môže časom nájsť niekoho, kde bude cítiť takú možno ozajstnejšiu lásku, lebo možno tú našu prestaneme vyživovať, alebo niečo sa môže stať, tak nech to môže byť akokoľvek bolestivé. Tak, tak to je asi to, čomu treba dať priestor. Vy ste sa brali v kostole? Uh -huh. A takže si to teda ale prisľúbila. Nie, ja som si to myslím, že nejak preformulovala. Vy ja, že... Toto som, myslím, že som to vydiskutovala, nejak inak som to povedala, lebo môžem slúbiť, mm -hmm. že budem robiť najlepšie, ako viem. Všetko preto spravíš, ale... Áno. Ale podľa mňa, ako, presne ako hovoríš, to nie je fér slúbovať. Lebo sa ti môže aj stať, že akékoľvek slúby sú vlastne veľmi takou manipuláciou trošku a voči obom stranám, lebo keď ja ti slúbim, že vo štvrtok pôjdeme na zmrzlinu, a ja vo štvrtok do obeda budem mať fakt, že nejakú depku alebo zlý deň, teda nechcem to slovo depka devalvovať, ale budem mať nejaký smútok, tak aj keď som ti to slúbila, ja ti radšej poviem, že nejdem. A čo teraz? Teraz som zlá kamarátka. Áno, porušila si sľub. Tak si trhni nohou, ale chcem byť doma. Takže aj v tomto by sme možno mohli byť k sebe slobodnejší a nestále. A slúbila niečo, no tak a čo. A politici sú nám najlepším učiteľom v tomto. Že ako sľuby ako sliuby. nefungujú. Áno. Ako sa sľubuje. No. Uh, ty máš vlastne uh, aj akože celkovo, čo sa týka toho života vo všetkých témach, aj toto presne, čo hovorí, že to sú také názory, ktoré ja o nikoho takto komplexne v jednej osobe nepočúvam. Vieš, že napríklad... Ja som sa nerozprávala so všetkými. Nie, ale z ľudí, ktorých poznám je, že ten napríklad má na toto taký názor, ako máš ty, že taký ten, ale zvyšok to tak nemá, že ty máš ako keby strašne taký ten nadhľad na všetko. A to som si všimla aj napríklad pri téme materstva, na ktorú by som chcela prejsť, že keď som si aj čítala o týchto veciach o tebe, tak ty si o tom strašne hovorila takým spôsobom, že tak, tak priato, tak odovzdanie vie, že toto je môj život, toto je, toto je, môj nejaký osud, alebo tak toto je a nebojuješ proti tomu, presne ako si povedala, alebo každý boj vyčerpáva. Ale veľa ľudí, ktorí napríklad nemôžu mať dieťa, tak celú svoju existenciu proste úplne, že zosústredia len do tej jednej, jedinej veci, do toho nového života a úplne stratia ten svoj život. A vy ste to tak neurobili. Ako si aj tomuto došla. Tiež to bolo také prirodzené, že nikdy ta, ťa to nejako netrápilo to napríklad, že... Ale trápilo. Tiež tam boli zo začiatku, ale trápili ma mm, skôr tie spoločenské vzorce, že človek sa podľa toho spoločenského vzorca ako žena, nematka, vlastne cíti menejcená, alebo taká ne, nefunkčná a tak ďalej. Čiže ja som skôr bojovala s týmto vzorcom, to som si až potom neskôr uvedomila, že to nebola ani až taká prirodzená túžba po dieťati, ale skôr ten boj proti tomu, že ja nechcem byť takto označená. Čiže skôr, skôr, moje ego sa bránilo tomu, že ja nechcem byť tá nefunkčná, nechcem byť tá, čo je čudná, lebo všetci majú deti, ale ja nemám, nechcem byť ten outsider. Takže to bola skôr otázka môjho ega ako nejaké moje duše, ktorá veľmi prahla naozaj bytostne zo srdca po dieťati. Um, a ani sa nechcem porovnávať s ľuďmi, ktorí možno s tým viac bojujú, pretože možno majú nejaký silnejší rodičovský púd, ja neviem. Alebo možno žijú život, ktorých až tak nebaví a majú pocit, že to dieťa zrazu ich Uh, že, zabaví. <laughs> že ich zmysel života príde. Hmm, to veľa ľudí ľudia Áno, že príde zmysel života. Ja som mala veľmi zmysluplný život aj predtým. Dokonca som mala pocit, že som robila často, uh, nechcem povedať, že zmysluplnejšie veci, ale veci, ktoré, m, ktoré boli prospešné pre viac ľudí, že som mohla neviem, podporiť nejaké akcie alebo venovať sa nejakým myšlienkam, témam, ktoré, ktoré vlastne mali záber pre viac ľudí. Teraz mám ten záber pre jedného človeka. A je to človek, ktorý je pre mňa kľúčový, dôležitý, srdcu blízky. Ale len tým chcem povedať, že tá zmysluplnosť je tiež veľmi otázna. Takže netreba si fixovať zmysluplnosť len na deti. Ale áno, čiže zo začiatku som bojovala s tým vzorcom, že ja budem vlastne čudná a ja tak nechcem byť a ja chcem mať deti. A potom som si musela veľmi úprimne uvedomiť, o čom táto moja nespokojnosť je a klásť otázku, a teraz tebe v tomto živote, teraz v tejto chvíli chýba dieťa? teraz, keď tu sa zabávaš pri, ja neviem, točení dvaja na jedného, alebo pri milujem Slovensko a máš sa dobre, nič ti nechýba teraz, ako tam potrebuješ mať dieťa, aby si čo, aby si mohla povedať v tej maskerni ostatným herečkám, tak a ja mám, alebo <laughs> kvôli čomu. No a keď že by som, som, si bola tá dobrá, uh, vieš, ako si, si že by som bola spomínala, tá, že ako všetci. Si chcela byť ži, tá dobrá, áno, tak áno. aby si bola zase tá dobrá žiačka. Asi, asi. Poslušná. A tá, ktorá vyhovela v spoločnosti. Mm -hmm. asi. Čiže to bol skôr môj kľúčový problém. Čiže aj to je dobre si uvedomiť, že prečo tak veľmi chceme to dieťa. Aký je ten dôvod? A, lebo jediný dôvod, prečo človek má chcieť dieťa, je to, že naozaj cíti vo svojom srdci úprimnú takú že túžbu, lásku, lúbiť dieťa. A nie, že budem čudná. Čudná, že už je čas. Mm, a už čas, je čas. A je čas. A, da, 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 a na starobu. A na starobu, kto sa o teba postará? Lebo to vlastne je, áno. Vlastne je logické východisko. A, že... a ešte mne zvyknu mm. hovoriť, že nikdy nezažijem skutočnú lásku, kým nebudem mať dieťa. Mm? Tak skutočná láska je skutočná láska. To úplne no, Ja neviem, nemám tom dieťa, mm, takže som ju nezažila. Mm, podľa, nezažila, nezažila sa ani zmysel života. Ani, ano, ano. Vlastne ani zmysel. Bože, idem. Tak ešte, môžem ja ti môžem teda zo svojej skúsenosti povedať, že som zažila veľa, veľa lásky aj predtým a zažívam ju teraz. Je to úplne iný typ lásky, ale... Skutočná bola aj tá predtým, mm -hmm. hej, hovoríš. A niektorí ľudia nezažili skutočnú lásku ani s dieťaťom, ani s partnerom. To je pravda. Myslia si, že to je láska, a môže to byť závislosť, môže to byť majetníckosť, môže to byť nejaký barter a myslia si, že to je láska. Podľa mňa málo kto z nás vie, čo je naozaj láska. Všetci si to uh, koreníme nejakými vzorcami. No, lebo áno, kým si ty ku mne dobrý, tak ťa ľúbim. Keď zrazu mi nevyhovuješ, tak kde je zrazu tá láska? No, ako tá bezpodmienečná láska skutočná, myslím si, že u málo koho z nás funguje. Ale to dieťa ťa ju učí. Áno, lebo tam musíš lúbiť a ľúbiš, aj keď... No hej, lebo keď ťa naštve, tak ho nedáš preč. Že Nedáš, áno, presne tak. A, a, a musíš byť trpezlivý a musíš si uvedomiť, že to ešte nechápe a, teda, a teda. No a potom časom som si povedala, že opäť chcem ja takto trpieť, chcem ja mať stále pocit, že som čudná, že nevyhovujem, že, som, že nie som žena matka. A, a tam sa ma napríklad dotýkali aj tie hejty, keď mi takí nejakí veľmi jednoducho uvažujúci ľudia písali, že vlastne len byť matkou je to najdôležitejšie v živote a teda, a ďalej. Teda. Takže celá matka Teresa v podstate bola úplne zbytočná, lebo ona deti nemala, ale tak... Škoda, Ve, no. Veľa, po... veľa žien dosť zbytočných potom. Veľa, veľa, veľa bezdetných žien o, v našej histórii, ktoré veľa dosiahli, bolo veľmi zbytočných, lebo nemali deti a, v úvodzovkách. Takže toto sa ma vtedy dotýkalo a potom som si povedala, že ďalšia vec, ktorá mi tak vždy v živote pomôže, si uvedomiť, že to, čo sa mi deje, sa nedieje len tak. Ono to má nejaký zmysel pre mňa. A viem, že niekomu sa toto môže zdať EZO a vlastne, a vlastne hlúpe. Väčšinou sú to ľudia, ktorí radi bojujú s tým, čo sa im deje, takže ja im to doprajem, nech bojujú s tým svojim osudom. Ale ja som pochopila, že mne sa osud zmení vždy vtedy, keď ten aktuálny príjmem a keď s nebojujem. Až vtedy vie prísť zmena. Takže preto tí, ktorí sa mi smejú z toho, že príjmam svoj osud. Mene práve pýplo, že momentálna úroveň stresu sa zdá byť vysoká. Hej. Lebo ja som sa zamyslela nad tým, že musím prijať môj osud, vieš. A zrazu som mm -hmm. prepač, že som ťa vyrušila. Nevadí, v pohode. A, a tým pádom, keď som, som si aj toto tak uvedomila, že je to asi nejaká moja cesta, nejaká moja skúška, skúsenosť, možno že tým, že som známa, tak mám byť ja možno tým ambasádorom alebo to podporou pre ženy, ktoré nikdy tie deti neporodia, aby mali možno aj nejakú verejnú oporu v sebe. Prečo nie? Aj v iných témach sme takými vlajkonosičmi s Viktorom, či vekový rozdiel, či mužské spermie a teda. Takže som si to tak v sebe poupratovala a som to tak prijala. A sme si povedali, že poďme do tej adopcie, lebo keď náhodou si, si, si vyberieme túto cestu, tak aby sme boli pripravení, lebo však to sú papierovačky, to trvá roky, kým sa dostanete v tej čakačke na rad. Takže sme aj toto veľmi tak voľne pustili do toho. Mm -hmm. A ty si toto vlastne hovoríš o tomto celom, uh, ten čas od vtedy, ako ti to ten ginekolog povedal, že by si mala mať dieťa, to bolo niekedy mm -hmm. okolo 30-ky asi, mm -hmm. či to je dajme tomu už 10 rokov. A um, keď prišiel ten moment, kedy si zistila, že, lebo bolo to asi len, že nedarí sa mať dieťa, ale potom prišlo to potvrdenie, že naozaj je tam problém tá neplodnosť a že to vlastne dieťa mať nebudete, tak vtedy si už bola taká zmierená s tým úplne? No, tak, takto. Ono sa to úplne s tým... To, to s tým nesúvisí, pretože nám nikto nedal pečiatku, že nikdy nebudeme mať deti. Pretože to, že má niekto slabé spermie a že ja mám nejaký vyšší vek, lebo mne na nič neprišli, ale myslím si, že ten vysoký vek už teda je Môže nejako dosť veľmi ovplyvniť, takže myslím si, že to vôbec nie je na Viktorovi. Tak tie okolnosti boli už také, že a, veľmi komplikované, ale my sme spolu s Viktorom cítili, už som to veľakrát spomínala, že umelé oplodnenie nie je naša cesta. Že som tak nejak cítila, že, že by som išla proti tomu... Čo... Tomu tvojmu prirodzenému, čo sa práve deje v tom áno, živote. Áno, čo áno. si práve hovorila. Že by som že to vždy... pretlačala nejako. Mm -hmm. Áno, to som čítala niekde, že si mala aj nejakú zlú, zlú reakciu na nejakú takúto umelé oplodnenie. Nie, to sme raz boli na takom tom... IUI sa to volá? Alebo čo? To je tak vlastne len také akože veľmi mechanické veľmi <laughs> mechanická inseminácia, by som povedala. A tak mi povedali, že to je len tak, to si tak 5 minút poležíte, to je pohodička. A no, ja som mala také krče v celom tele, že som si povedala, že ale tak halo, že to už, to už bol taký signál, že ani moje telo to takto nechce a nebudeme to hrotiť. A na tou adopciou ste začali premýšľať, kedy tak prvýkrát? To tak prirodzene prišlo? Alebo kto s tým tak, tak, ruka prišiel? v ruke to prišlo s tým, že aj z takého racionálneho uvažovania, že že aj preto, ale to je opäť náš postoj, aby to nevyzeralo, že teraz sa krivo pozerám na ľudí, ktorí idú na umelé oplodnenie, pre Boha vedie ich veľa, mám aj veľa známych, ale ten náš pocit z toho bol taký, že vedie dosť ľudí, teda dosť detí v tejto krajine, ktoré rodičia vlastne biologicky odmietnú a nemajú kde žiť a nemajú tú rodinu a tú lásku, tak nám to prišlo logické, že skôr treba teda odtiaľ čerpať zdroje v vodzovkách. Ako niečo síliť vlastne hm proti prirodzenému. Um, áno, áno. Mm -hmm. tak toto to bolo naše, naše vnímanie. A že, že ke, kto už iný, keď nie my dvaja, ktorí máme aj zabezpečenie, aj sme zdraví, si myslím, a, a máme nejaké zázemie, kto iný by mal ísť do takéhoto projektu adopcie. Mm -hmm. A vlastne vy, keď ste si dali tu nejakú žiadosť, alebo tak, tak bolo to také, že áno, tak teraz chcem to dieťa, alebo to bolo, že veď vyskúšame, že veď ty si to môžeš potom vlastne rozmyslieť, Áno, že nie vždy, je to akože záväzné. Vysúvať. Nie, vždy sa dá z toho vycúvať. Ja som to vôbec takto nemala, ja som sa toho práve že dosť bála, lebo na jednej strane hovoríš, že chceš dieťa, chceš dieťa, ale potom, keď si to predstavíš, že by sa to stalo, tak si tak ti to zrazu nabúráva tú každodennosť, ktorú žiješ, ktorá je veľmi príjemná že máš tu svoju prácu, máš toho partnera, máš priateľov, máš voľný čas, žiješ si taký ten seriálový život, by som povedala. A zrazu si uvedomíš, že to dieťa ti to rozbije, ale úplne na A <kým> Takže ja som sa toho telefonu aj trochu bála. Ale potom ma vlastne veľmi príjemne prekvapilo tak nejaké moje vnútro, moja vnútorná reakcia, keď zavolali. A ja, a ja som zareagovala, že jej, <kým> máme tu pre vás takého chlapca. A to volali Viktorovi. A Viki mi volá, no tak my už volali. Majú nejakého chlapca. A ja, že, jej, sranda. Tak sa poďme pozrieť. Že také to bolo, <kým> Fajn. Že nebolo to také, že to vôbec, dieťa, to vôbec... proste úplne, že výbuch emócií. Nie, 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 lebo to je ako, to je presne, ty nevieš, ako to dopadne, lebo ty môžeš prísť na to stretnutie a zistiť, že tá iskra nepreskočí a ty nemôžeš celý život siliť vzťah s dieťaťom, keď to tam nezapadne. Takže to je len krok 0 z 18, ale, ale bolo jasné, že sa to môže k tomu priblížiť, tak... Sme boli takí, že ha, mm -hmm. to vidíme. A potom si sa teda išli na to dieťa pozrieť, že ty prídeš tam, oni ti ho ukážu a ty povieš, berem, neberem? Nie, nie, nie. Najprv je, najprv ti ukážu fotku a nejakú dokumentáciu, aby si mala nejaké informácie. A máš aj také informácie, že odkiaľ je, kto sú rodičia alebo niečo také, ako ty pôvodný také niečo, ja to sú veľmi, veľmi kuse, veľmi... Um, no to asi ťa je, veľmi aj, málo to je tých informácií o tomto, často to ani oni nevedia úplne presne ale aj nejaký zdravotný stav, alebo neviem, no, zkrátka také, taký základík. Uh, a, a teraz, áno, je veľmi dôležité, to nám vždy aj na tej adopčnej príprave hovorili, uh, veľmi vnímať ten prvý dojem, aby si to človek... A, ale myslím si, že vďaka tomu, že my sme to nemali nejak v sebe, že strašne chceme, tak sme veľmi vhodne a správne do toho išli v takom neutráli. A vtedy sa to ukáže tak pravdivo. Lebo človek, keď tlačí, tak sa presvedčí o tom, že Á, je mi trošku nesympatické to dieťa, a nevadí, okay. to aj ber, bere. Ber. A to sa práve nemá robiť, lebo to je to najhoršie, keď to dieťa z tej skúšobnej doby potom vrátite, lebo už je vlastne druhýkrát v živote odmietnuté. A to už je taká trauma, s ktorou sa veľmi veľmi ťažko vysporadúva. Takže no alebo najprv ťa odmietnú biologicky rodičia. ja rozumiem, ale skúšobná doba. Áno, veď sú skúšobné doby. Áno, áno. Čiže to je tak, že ty prídeš, pozrieš sa, dajú ti tú dokumentáciu, poješ, mm. dobre, idem sa pozrieť. Prídeš sa pozrieť, Prídeš preš, sa pozrieť. OK, iskra prešla. Áno. Bereme domov. Tam aký ne, čas nebereme je medzi? domov, domov. Hm. Iskra prešla ešte je dôležité, aby iskra prešla aj u jedného aj u druhého, aby to nebolo tak, že jeden sa prispôsobuje druhému. Musí to byť 100% čisté, lebo to je fakt na celý život. Takže nás to našťastie preskočilo u oboch, že sme si sadli do auta, sme si povedali, že fú, že veď to je. Je to asi tam. No a potom chodíš na také stretnutia... Mm. Ďalšie pod dozorom, kvázi. No a potom chodíš na ďalšie a ďalšie a potom si, áno, môžeš to dieťa už vziať domov, ale je to stále ako keby v, v skúšobnej dobe, lebo on nie je tvoje. Ešte. A aká dlhá doba je tá skúšobná, že dokedy uh, nie je tvoje? Všetko závisí od toho, ako rýchlo fungujú súdy, ako rýchlo tam je niekoľko krokov, ako to celé vysporiadajú. No ja neviem, môže to byť rok a pol. Čiže vlastne vy, keby ste za ten rok a pol počas tej skúšobnej doby sa rozhodli, že teda nie tak vy ho viete ešte vrátiť, ako keby to dieťa, hej? Úradne áno. Áno, áno. Aha. A ešte ma zaujíma, že vlastne tá doba, odkedy ste to dieťa videli, až kým prišlo ku vám domov, tam bolo aký dlhý čas? Bolo to, že 9 mesiacov ako nie, nie, tehotenstvo, nie, nie, že máš... Nie, nie. U nás to bolo, ono by teoreticky, keď teda tí všetci sociálni pracovníci, psychológovia posúdia, že sme vhodní, lebo preto sa tie stretnutia robia pod ich dozorom, že oni pozorujú, ako s tým dieťaťom zaobchádzaš, aký máš k nemu prístup. Keď oni uznajú, že sme ako OK, že nie sme nepríčetní, tak ono už ako keby na taký návštevný pobyt môže už ísť hneď do domácnosti, len my sme ešte nemali no nič, veď, lebo no, nemali sme nič a hlavne sme prerábali byt, takže my sme museli uh, všetko tak akože potlačiť a u nás to bol mesiac. Čiže za mesiac ty si sa za mesiac pripravila na to aj teda uh, nejako psychicky aj materiálne, že áno bude matka o mesiac. Áno, ale neviem, či som sa na to psychicky pripravila. Jo, ako sme išli, riešili sme všetko a potom sme sa podľa mňa spamätávali z toho, že aj keď sa to udialo. Ale tak to sa deje biologickým rodičom tiež. On, tak tam máš tú, tú prípravu, že to je skoro rok, vieš, že 9 mm. mesiacov, to už nejako sa tak akože na to pripraví, áno. že áno, budeme rodiči, ale mesiac je také, že... Áno, áno, bolo to... Že si v tom proste. Bolo to celkom a aký vzniku. bol ten prvý deň, keď to dieťa prišlo ku vám domov? Aké to bolo? Ty si vedela, čo máš robiť? Tak my, keď sme chodili na tie návštevy k jeho profi mame, pretože živol, býval v profi rodine. Aha, že on nebol... V... Nie, nie, pre malé babetka. Je to tak zariadené našťastie, že nie sú v nejakých ústavoch a sú mi teda nemali byť, ale sú v profi rodinách. A tí, tí, vlastne tí profi rodičia pracujú ako keby pre tie, tie cdr -ka. No takže tam sme chodili na návštevy a tam nám ukazovala tá mamina, že ako sa kúpe, ako sa krmí, ako sa robí hento tam, to sme si to skúšali. A to možno je ešte aj vlastne lepšie, ako keď uh, sa narodí mm, prirodzene dieťa, matke, ktorá v živote nemala dieťa v rukách a po tých troch dňoch nemocne ty zrazu ťa pošlo domov a ty máš dieťa. Áno, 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 tak neviem, oni možno chodia na nejaké tie prípravy a možno, že sú na to nejaké školenia. Mama hovorila, že keď bola ona tehotná potom, keď sa narodila moja sestra, že normálne chodili sestričky domov po nejakom čase na také akože školenia, že ti ano, pomáhali. Že ti... A áno, veď my sme samozrejme ani nemali to babetko úplne od malička, takže my sme pár mesiacov preskočili. Mhm. Mm, neviem, či to je lepšie, ale rozhodne sme sa vyhli nejakým... Uh, úvodným komplikáciám, áno. A ešte by som sa chcela vrátiť k tej adopcii na úvod, že vlastne ako celý ten proces funguje, že vy napríklad hm, vyplníte teda nejaké papiery, ja som si to včera pozerala, teda, že tá adopčná celá tá stránka, že čo všetko tam je, ako to prebieha tak a tak a tam bolo teda to, že, uh, že ako si ty teda, čo ty dokážeš tam do toho formulára zadať, že aké dieťa chceš, že ty si vieš napríklad vybrať, že chcem Uh, dievčatko do troch mesiacov blondínku s modrými očami. Ano. Aha, no, takto, do takýchto tak takto, nie, Nemyslím si, že to je úplne ako v spermobanke, ale že môžeš si napríklad povedať, že či chceš, uh, či je pre teba problém etnické dieťa alebo nie, či chceš chlapca alebo dievča, do akého veku, či sú ľudia, ktorí sú napríklad uh, ochotní si zobrať aj dieťa s nejakým zdravotným poškodením. Takže to sú také tie základné kritéria. A samozrejme, keď si povieš, že chceš <coughs> majoritné dievčatko, tak môžeš čakať veľa rokov, keď si to čím viac si to akože okrešeš, ano, ano, tak, že tak ten... áno, môžeš potom, o to dlhšie potom čakáš. Vy ste čakali nejaké 3-4 roky? Myslím, že 3. 3 roky, hej. Akože celkom dlho. A vám povedali, že koľko ľudí je pred vami v poradovníku? Uh, áno, my sme vedeli ten poradovník a vedeli sme aj vďaka akým kritériám sa tie poradovníky, sa dá v tých poradovníkoch vlastne preskočiť, pretože áno, keď niekto si uh, zažiada... Um, kým, on teraz poviem, neviem, ušaté oké, dievčatko do jedne, jedného mesiaca, tak samozrejme tí čakajú najdlhšie, ktorí si to takto. Či máš stanoval. menej tých požiadavok, tým skôr sa akož dostaneš na rad. A mňa by tak zaujímalo, že neviem, či to sa môže akože povedať, že koľko tých ľudí bolo pred vami, že koľko reálne sa adoptuje na Slovensku napríklad za tie tri roky. No, toto by bolo dobré si naozaj zistiť, ale sú to... Všetko to závisí od... aj krajov, ale... Desiatky alebo stovky. Stovky, alebo, to, sú stovky, stovky to, sú, to sú, áno. To sú stovky deti. Že toľko, toľko, mm -hmm. strašne veľa. Dosť veľa je adopcií a je, žije, vraj je ich stále viac, že tých adopcií je stále viac. A potom vlastne prišla tá príprava. To uh, som tiež čítala, že vlastne to funguje tak, že ty si dáš tú žiadosť a do roka musíš absolvovať tú prípravu, že je to niekoľko hodín, že viem, že to bolo nejakých 30, alebo koľko v USA to je, že 200 hodín tej prípravy. Tam sa čo dialo na tej príprave? To bolo vlastne sedenie s psychologičkou veľmi príjemnou, ktorá s ktorou sme rozoberali v podstate najprv naše, ako keby detstva, lebo to je tiež dobré od seba si vlastne očistiť alebo si uvedomiť, že čo kde ako bolo možno fajn, možno menej fajn. Je to také spoznávanie aj toho partnera z nejakého hľadiska toho dieťaťa, lebo mm, vlastne ho nepoznáš. Áno, tak. bolo to mm. veľmi zaujímavé. No a potom také klasické akože prípravové veci, ako sa vytvára tá väzba. No, pozerali sme nejaké dokumenty. <laughs> tak akože už si to úplne nepamätám, ale bolo to také veľmi zaujímavé. Bolo to, to skrátka školenie, príprava na rodičovstvo, ktorú by som odporúčala každému, kto sa chce stať aj biologickým rodičom. Za to sa platí? Nie, my sme toto mali, nie, nie to je to ešte štátom. Čiže vlastne neviem. celý ten proces adopcie, všetko toto, že tam človek neplatí nič. Áno, že keď sa niekto rozhodne pre adopciu... Ja si myslím, že ako musím povedať, že ja som v našom partnerskom vzťahu tam menej príčetná, všetky papierovačky a veci rieši Viktor, ale myslím si, že nie, že to je... To je že je dostupné pre každého áno, úplne. Áno, áno. Jedine, čo nie je dostupné pre každého, je to, že... Um, že keď sa niekto rozhodne si adoptovať dieťa, my máme to šťastie, že sme finančne zabezpečení, že obidvaja pracujeme, takže stále vlastne aj pracovať môžeme, ale nie sme celý deň v práci. Ale keď sa rozhodne nejaký no, v úvodzovkách bežný pár, kde obaja chodia od rána denne do práce si adoptovať dieťa, tak ten proces, než je oficiálne vaše, alebo než si môžete žiadať materskú, je niekoľko mesiacov. A vtedy sa jeden musí vzdať z toho zamestnania. To znamená, že idú ekonomicky dole ľudia a tým pádom si myslím, že je to pre niektorých ľudí z tohto hľadiska finančne náročné. Ja som ešte hm. našla jednu vec, čo ma tak ako veľmi zaujala, lebo ja som pred rokom, myslím, mala takú spoluprácu na Instagrame s jednou klinikou reprodukčnej medicíny a tam som sa teda dozvedela ako veľa vecí o, e, práve o tom umelom oplodnení a podobne, takých, čo ma aj prekvapili. A napríklad tam bolo to, že ty na to, aby si mohla podstúpiť umelé oplodnenie, potrebuješ partnera, že musíš mať reálne, musíš byť v tom uh, vzťahu. Ale na adopciu môže byť aj jednotlivec. Tam bolo, že teda, že buď to môže byť uh, teda pár, manželský, partnerský, alebo teda to môže byť jednotlivec. Mm -hmm. To som nevedela, že takto funguje. Mm -hmm. Že vlastne môže pri sama žena ano. a adoptovať si dieťa. Ano. Ano. A sú tam na ňu potom nejaké také, že zvýšené no, tie požiadavky, napríklad, že tie finančné, oni overujú aj toto, nie? Že či Overuje, máš jasné. ako keby na to ano. peniaze, na to dieťa. Overujú, neviem, že či vyššie zase vôbec sa do toho takto detálne nevyznám, ale viem, že jedna moja kolegyňa ešte z Rady, že takto si adoptovala sama chlapčeka už dávno, dávno. A, ale. Neviem, aké sú tam, či sú nejaké iné kritéria. Skrátka musia asi splňať mm -hmm. to, aby to dieťa vedeli uživiť, aby malo kde žiť, aby to vedelo. A funovať. k tomuto ma zaujíma hm. ešte taká téma, že keď napríklad, lebo strašne sa riešia teda páry rovnakých pohlaví a podobne, uh, a že keď napríklad žije že žena so ženou, ale nie sú oficiálne, že proste len žijú spolu, tak dokážu si ho neadoptovať to dieťa? Že ako keby jedna tá žena by si len adoptovala? Asi áno. Asi áno, akože pýtaš sa ma teraz... Ako Aha, ja že asi, tu... asi to nevieš, ale... Neviem, neviem, ale teoreticky si viem Na predstaviť, tým... lebo mm -hmm. áno, keď ty žiješ sama a tvoja partnerka žije, povedzme, v druhom byte, alebo možno aj spolu, ale nie ste oficiálne tam samozrejme ako pár, mm -hmm. tak to ti to dokáže. No tak áno, asi, asi to takto môže fungovať. Wow. To, to, lebo vieš, že ty v podstate oficiálne nemôžeš byť akože manžel s tým človekom rovnakého pohľavia, ale vlastne dieťa môžete mať, len teda bude iba jedného asi. Áno. Mm -hmm. Tak to, by to asi bolo, ale hovorím asi. Mm -hmm. to, si, to si ešte to si, ešte na ja, niekde si to, Ale teoreticky, keď sa nad tým zamýšľam, tak to, kto to má ako, prečo riešiť? Čo teda? no, no áno, ale ja som si mm -hmm. presne myslela, že to možné nie je, lebo presne, že to riešia. No, nikto sa ťa nepýta podľa mňa v tom dotazníku na sexuálnu orientáciu a či mm -hmm. máš partnera rovnakého pohlavia alebo niečo také, keď sa ty ako žena, samaživiteľka živiteľka a samomatka mm -hmm. uchádzaš o dieťa, tak... To podľa mňa nikto nerieši. Hmm. Čiže vy máte vlastne teraz uh, to dieťatko doma a oni vás nejako aj sledujú, že je to ako keby ten, tá skúšobná doba, že straná, že aj oni sa môžu rozhodnúť, že nie ste vhodní? Myslím si, že všeobecne tá skúšobná doba má svoj zmysel, lebo naozaj sa dá zistiť že to dieťa prišlo do nejaké nevhodnej rodiny, do nejakého nevhodného prostredia, alebo že to tam nejako nefunguje, lebo v tej realite môžu zostať ľudia prekvapení, môžu mať svoje ilúzie, opäť predstavy, tak ako vo vzťahoch a zrazu ten vzťah s tým dieťaťom nie je taký, ako si predstavovali. Takže je to určite fér, ale je určite dobre tomu predísť, aby sa to dieťa vrátilo, lebo ako hovorím, to už je druhé odmietnutie v živote a to, je, to už je silná trauma. A vlastne ono sa stáva uh, počas tohto procesu tej adopcie, že že buď niekoho zamietnú, že nejako neprejde nejakými psychologickými testami alebo tak, že zistia, že OK, ty máš nejaké traumy z minulosti, ktoré môžeš preniesť na dieťa, tak ho úplne vyškrtnú. No asi takto až nie, lebo všetci máme nejaké traumy z minulosti, menšie, väčšie a to by, sme, to by nikto nemohol mať deti, lebo všetci sme nejak pošahaní. Ale neviem, neviem, že či už niekoho vyškrtli, asi možno sa stalo, ale ja som o tom nepočula. Naozaj nemám toľko informácií, aby som, ti vedela asi toto zodpovedať. No to je presne taká vec, že toto je niečo, o čom ja nič neviem, že fakt akože začala som sa o to tak zaujímať až teraz, tieto posledné dni a všetko tak čítať a podobne. A veľa vecí bolo takých, že ma akože veľmi prekvapili pri tom, že ako to prebieha, neviem, čo som si myslela, že či máš nejaký katalóg, vyberieš si toto chcem a o týždeň máš dieťa, alebo nevedela som, že to akože môže takto dlho trvať, ale lebo vieš, Kdy, keď si dáš tú žiadosť, napríklad, že pred 4 rokmi ste si dali a teraz po 4 rokoch veď vy môžete byť úplne ľudia. Že všetko sa mohlo zmeniť Ono sa na tie prípravy chodí potom po dvoch rokoch na nejaké osvieženie alebo oprášenie toho, že tak čo, ešte stále ste v dobrom vzťahu, všetko u vás funguje. Čiže oni si to, tie partnerské dvojice ako keby preverujú potom v čase. Ale ja neviem, pozvisí sem napríklad dievčinu z trochu iná rodina na Instagrame, tak ona má tri deti adoptované a a píše o tom... Niekto sa sem dobíja. sa <laughs> sem dobíja a robí osvetu o tom. Takže mm -hmm. napríklad to, toto je zaujímavý profil. Trochu iná rodina. Ako sa vám zmenil život? Je niekto z vás na materskej? Myslím si, že ja som viac na materskej výrazne ako Viki, ale aj on je veľmi súčinný. No zmenil sa nám veľmi, ale vlastne neviem akože povedať úplne v čom. Že teraz o čo som prišla, alebo spím trošku menej, väčšinu času trávim vlastne s malým a to je také, že tam sa vlastne absolútne musíš nastaviť na nejakú trpezlivosť, lebo to, čo by si urobila normálne ráno za 20 minút, to je také, že raňajky, umyť sa, oblieť sa, naličiť sa a ísť sem, tak to trvá tak aj dve hodiny, lebo popri tom sa mu musíš venovať, sa s ním trošku pohrať, prebaliť, jesť, niečo utrieť, niečo zase dať naspäť. Stále, je to v takom, v takom, niečom inom. Čiže ten, tá moja pozornosť je presmerovaná na, na, jedného človeka väčšinu času. Uh -huh. A ty teraz, po, vlastne vy ho máte od decembra, ne, alebo od januára, alebo tak, to je pol roka, dajme tomu, ty sa cítiš teraz, že ako matka, že už máš také tie uh, materinské nejaké, že vnímaš to tak, že je to už vlastne vaše dieťa, že takto s tým prišla aj tá emocia, s tým, ako vám to dieťa dali? Prišlo to s časom, prišlo to s časom, lebo teda časom to prišlo, lebo jak prišlo, to bol skôr taký šok, aj keď už sme mali k nemu vzťah, lebo veď sme už chodili na tie rande. A, ale prichádza to časom. A možno, že sa to deje aj biologickým mamám. A možno, že to, čo cítim, nie je to, čo cítia oni. Len to sa nedá porovnať, lebo nevieš pocity a, popísať. Ale cítim to tak. Myslím, že to obaja tak cítime, že už sme... Že, už sme, že ste rodina. Že sme rodina, Že ste akože takto, že naozaj, naozaj rodina. Je u teba teraz ťažšie plánovať si napríklad prácu a tak? Nie je to ťažšie, ale um, má to iné pravidla. Skrátka, preferujem projekty, ktoré sa nárazovo natočia za pár dní, aby to nebolo teraz také, že budem každú chvíľu niekam chodiť. Čiže som sa prisúbila len do projektov, o ktorých viem. A ktoré hlavne v, uh, v tom roku každý sa deje v inom období a na, mnohé sa natočia za pár dní a potom sa len dlho vysielajú. Takže to je pre mňa také výhodné, že dosť odmietam moderovanie rôznych podujatí, teraz skoro 99% neberiem. A už aj také drobnosti, ako tam nejaký krst knížky a hento tamto, lebo to je všetko logistika, že zrazu to dieťa musíš niekomu akoby hodiť na krk a, ja, a mňa potom aj mrzí, že vlastne s ním nie som, aj keď je dobré, aby trávil čas aj s inými ľuďmi, uh, ale potom si zrazu uvedomíš, a na čo, a to teraz si budem si komplikovať život, čiže hlavne, aby som večer bola doma, to uspávanie večerné je veľmi také citlivé obdobie v tom dni, kedy to dieťa je také najkrehkejšie. Takže tak, no, tú prácu som si tak inak nastavila. A vy vlastne máte, že vy, kým ste počas, ako keby tej skúšobnej doby, vy nejakým spôsobom nemôžete zverejňovať to dieťa, že mu, je nejako akože chránené, hej? No ne, akože už by sme aj mohli, ale myslím si, že zo zákona v novinách nemôžu zna, zobraziť dieťa, to jednoducho na to sú zákony. Že nikdy, alebo len kým je maličké? Nemôžu, nemôžu. Myslím si, že do nejakého, do nejakého veku, neviem, či dokonca nie do 18, neviem, neviem vôbec, ako to je, ale nemôžu ho znázorňovať, alebo teda ukazovať a, a, my ani nechcem, ani či by to bolo adoptované, neadoptované. Toto ukazovanie detí na Instagrame je pre mňa mm, trošku také zahrávanie sa s, aj s možno s nejakou bezpečnosťou, neviem. To, Ale ano, to ja... sú na to presne takéto, že presne sú ľudia, ktorí majú na to názor, že striktne, že nie, presne kvôli bezpečnosti a podobne. A potom sú také tie matky, ktoré všetko zverejňujú uh, real time, vie, že dieťa do tej školky chodí v tom čase, vtedy po ňo chodí. A to mi príde nebezpečné dosť. Áno, ale zase tomu rozumiem, že ľudia sú aj hrdí na tie deti a chcú sa nejakým mm, pochváli, no. pochváliť, čiže tomu rozumiem, ale potom sa ešte na to pozeráme z toho hľadiska, že aj teraz napríklad my sa o ňom veľa rozprávame, už sme dali x ľahkých rozhovorov, on jedného dňa vyrastie a bude to počúvať, možno si to niekde pozrie. Čiže už, už to je nejaké zverejňovanie jeho osoby bez jeho rozhodnutia a dávanie fotky na Instagram je tiež niečo také, čo, čo by možno nechcel. A, a vlastne rozhodujem za niekoho no, no, no. a už to, sa to nedá dať preč. Ale to som ešte chcela povedať, že ja vlastne keď už sme aj pri tom Instagrame, že ja stále vlastne som úplne nepochopila to a zase sa vrta. Že ja som tak celkovo asi úplne nepochopila ten koncept toho zdieľania vlastného života, že, že vlastne tomu úplne nerozumiem, že prečo sa to robí. Mm -hmm. Ty si dlho nebola na Instagrame. Aj som dlho nebola, aj vlastne to, čo som, to je, teraz som tam nezavesila podľa mňa, neviem, mesiac, nič. Mm -hmm. o, že re, iba relácia. Hm. Viac ja menej reláciu, ne? alebo nejaké fóry, alebo nejaké výzvy na nejaké zbierky, alebo neviem, nie, niečo. Občas nejaké, nie, niečo, čo mi príde. a ah, tak toto zavesím. Ale uvedomujem si, že keď, keby som napríklad zdieľala náš rodinný život, alebo náš súkromný život s Viktorom, že by sme mali aj viac followerov. To rozhodne, A že rozumiem, to zaujíma. Že, že zaujíma. Áno, ale vlastne si potom hovorím, že stále tomu nerozumiem, že prečo. Že by som Teba to hovoril... nezaujíma, mm. že napríklad nemáš nikoho takého, koho si pozrieš, že nezaujíma ťa um, o ňom, že jeho život alebo tak, že nie ako že vyslovene, že čo je a kam ano. chodí, ale také tie, že z jeho súkromia. Napríklad však ty robíš rozhovory s ľuďmi, mm -hmm. takže ty reálne musíš o tých ľuďoch vedieť, mm -hmm. že čo robia niečo ano. z toho ich súkromia. áno. Čiže musíš sa to nejako dozvedieť. Ako si robíš ty prípravu na relácie? O, tak ako ty, že tiež si to všetko, všetko možno googlíš a pozeráš si nejaké, ja neviem, rozhovory, iné dokumenty a teď teda a teda. Um, Ja nehovorím, že to je zlé a ja aj chápem to, že keď ti to zvýši vlastne tú sledovanosť, tak môžeš potom viac to nejak zmarketovať. Um, ale myslím si, že sa tam nedozvieš reálne, ako ten človek žije. Ono zase, <laughs> ako u koho, že niektorí sú, no takto, jasné, že nikdy nemáš na tom Instagrame 100% života, Väčšinou tam máš u väčšiny ľudí len také tie pekné veci. Ale u veľa ľudí máš aj tú realitu. Ale zase uh, je otázka, že čo je pre koho súkromie. Vieš, že pre niekoho je súkromie je to, že kde býva, ako vyzerá jeho byt vnútri. Ale ako ja to neriešim ako podobne. súkromie, bolo ja si myslím, že ja o svojom súkromí relatívne všeobecne mm -hmm. hovorím. To ja nehovorím, že to je ako, že niekto zdieľa súkromie, ale že, že ten koncept toho ukazovania, ako žijem, mm -hmm. Vlastne to som nejak dlhodobo neuchopila ja, ale ja nehovorím, že to je zle. Ja len tomu mm, vlastne ne, nerozumiem. tomu, prečo sa to robí? Preč prečo sa to robí? Prečo ja mám vlastne ukazovať, ako žijem? Že prečo? Lebo sa tým ľudia chcú inšpirovať. Ale že napríklad u teba konkrétne, že aj celkovo ten tvoj že pohľad na svet myšlienky, že ja som si včera prešla celý tvoj Instagram, až tam si len 40 postov, tak, alebo tak nejako, že to nebolo také ťažké. A čítala som si tie posty, kde boli tie, tie také myšlienky. A ty tam máš, že 30 tisíc lajkov, 10 tisíc lajkov a podobne, lebo tí ľudia to chcú. Chcú Ale tie dobre. myšlienky, chcú toto o tebe vedieť a to je vlastne tvoj Ale život. to je, akože to asi tak úplne nevnímam, ako to zdieľanie toho svojho života, lebo keď mám nejakú myšlienku, ktorá sa mi zdá zaujímavá, už aj teraz neviem, aká by to bola, lebo ja mám pocit, že všetko už, priatelia, už všetko bolo povedané, sú knihy, nehovorím to ja, <laughs> stačí si to len nájsť, ale že pokiaľ mám niečo, čo mám pocit, že by mohlo byť obohacujúce, tak to napíšem. Ja len skôr hovorím o takých tých storkách, že tu som na takom výlete, tu robím toto, teraz mám takýto čilec, uh, tu mám takúto peknú fotku, že tomu to, to vlastne nerozumiem, to vizualizovanie toho života, lebo si myslím, že to ľudí dostáva trošku do stresu a tlaku, pretože väčšinou sa naozaj ukazujú. Tie extrakty takej tej pohodičky, o ktorej ja viem, keďže mnohých tých ľudí poznám aj súkromne, že to až tak nie je. Hej? A potom, potom si pozráš ten Instagram a si z toho taký presvajpuješ sa až do takého vyčerpania a pocitu, že ten tvoj život vlastne je, nie je až taký zaujímavý. Musíš si, to, musíš si zvoliť správne, čo budeš sledovať. Hm, to je pravda že vieš si navoliť účty, ktoré, že ok, spomínam, dobre, tak to, to, tomuto až tak neverím tomu človeku, alebo toto sledujem, lebo je to pre mňa inšpiratívne, že napríklad výlet, OK, vidím niekoho, ide na výlet, dá sa tam toto jedlo, chcem to tiež, idem tiež na ten výlet, alebo toto si kúpil, akože ja to nerobím úplne, že by som teraz kupovala na základe niekoho, ale keď to je fakt naozaj niečo, čo si poviem, že wow, to je zaujímavé, mm. že občas sa také niečo stane, tak že OK, idem. A že uveľa, pri veľa veciach mi to príde na tom Instagrame, že ty si vieš vytvoriť Instagram extrémne toxickým miestom a sledovať mm -hmm. ľudí, ktorí sú že, takýto, ale a to je potom to, že zdieľajú to tí ľudia a zrazu, že OK, tak... A ja to tak dám, ja to tak, a tak postupne to Áno, ide, máš ide, ide, a už máš, si tom. máš úplnú pravdu, že to môže byť aj veľmi inšpiratívne. <kým> uh, ja len asi nemám, možno, že som iná generácia, možno, že som príliš neskoro do toho vstúpila, ten, ten vnútorný nejaký paralelný uh, pocit v sebe, že tak toto teraz by som tam zavesila. Toto, ja na to vôbec nemyslím, že, že teraz si napríklad urobím fotku a to zavesím, alebo že... Skrátka, nie, nie si nastavená nežijem. tak Instagramovo. Instagramovo. A ty si vlastne, keď si tam prišla, tak bolo to nejako že dotlačené nejako okolím, Nebolo alebo dotlačená relácia? Ja, ja tam ani nejako netrpím, aby to teraz nevyzeralo nejak pokritecky, že mám Instagram a ho neznášam. To nie je pravda. A máš absolútnu pravdu a v tom mojom názore teraz cúvam trošku späť, že sú aj profily, ktoré sú veľmi inšpiratívne, ale aj z nich sa vie človek unaviť. To je to, že my máme pocit, že že veď pozeráme inšpiratívne profily, ale svajpuješ tam hodinu pomaly. Áno, a, a aj dlhšie. Aj dlhšie. Čiže je to veľmi um, nebezpečný nástroj na to, aby človek si naozaj udržal tú pevnú vôľu a aby nebol zrazu preinšpirovaný a už nerobí nič svoje, len robí niečo, čo robí ten a ten a ten a ten. A, a je, je, je už vlastne len takou kópiou inšpirácií iných. A, a trávi tam strašne veľa času. Čiže tá, dá sa tam vyčerpať aj v pekných profiloch, aj v dobrom prostredí Um, ale už ani neviem, čo som chcela povedať. Zkrátka, uh, je to priestor, ktorý, keď si chceš nastaviť dobre, tak si to vyžaduje veľkú, veľkú sebadisciplínu. A myslím si, že keď už máš túto sebadisciplínu, tak ju vieš v reálnom živote oveľa lepšie využiť. To je, to je krásna myšlienka. To máš úplnú pravdu, ale to už je taký zvyk, vieš, že Jeno. už ťažko sa od toho, že ráno, čo ja urobím ako prvú vec? zoberiem telefón a pozriem upozornenia. Vieš, maily, čo prišli na Instagrame, čo prišlo, vieš, čo sa udialo. A niekedy to je fakt, že prvá vec, čo urobím, a už som si tak aj povedala, že... To nie je až tak dobré. Áno, áno, ale to poslúšne. A zároveň je to, zároveň to posledná robiť. vec, ktorú urobíš. Aj posledná vec. áno. A väč, väčšinou je to posledná, že aj keď čítam knihu, tak ešte potom, už keď ju aj položím, odložím, tak ešte kuknem, či sa tam niečo neudialo, čo by sa tak asi o jedné ráno udialo, ale čo keby náhodou vieš, že je to také, že ale uvedomujem si to aspoň, že to ano, je zle. A že snažím ano. sa občas, že dobre, tak teraz položím telefón. Idem bez neho jesť napríklad do druhej izby, vieš hmm. do, do kuchyne a tak. Takže, ale je to strašná závislosť. Veď ja, je to, no. ja to viem tiež. No, že že ja Je sa extrema. teraz netvárim, že sa na tom Instagrame vôbec nie som. Nemám ten vnútorný put tam niečo dávať. To, to vôbec nie, ne, ja keď niečo vidím, tak to vidím. Nevidím to ako možný post alebo storku. A, a keď sledujem iných, tak tiež sa tam viem strátiť, utopiť, vyčerpať. No. Ešte mám jednu otázku. Ty si spomínala, že všetko už bolo povedané v knihách. Máš o, nejaký tip, možno na nejaké také knihy, ktoré tebe možno, že zmenili život alebo ukázali taký iný pohľad na veci. Ja som našla nejakú jednu u teba, viem, že už nepamätám názov, iba bolo, že je to od rovnakého autora ako sila pritomného okamihu hmm. alebo niečo také. Hmm. Tu som našla, to som si aj zo-screenshotovala, ale máš nejaký typ na, na, nejaké knižky, že čo by si... Tuto, túto, túto, novú zem, to je fakt pre mňa taká... To je ona, áno, to hmm, je nová zem. To je zema, taká aj? alfa, omega, tiež to hmm. znie ten názov tak, tak zvláštne hmm. a prvých pár strán je možno metúcich, ale pre mňa je v tom strašná logika. A, a nejaký princíp, ktorý je veľmi funkčný, ktorý sa nedá vlastne oklamať v živote, takže mne to veľmi funguje. Tá knižka je pre mňa vždy takým občerstvením, keď sa náhodou trošku stratím a zabludím a začnem mať pocit, že život je taký, ako by nemal byť. Tak vtedy si tú knižku zase prečítam. To je ako keď chodíš do fitka pravidelne, tak občas sa musíš aj v tom vnútornom svete nejak posilniť. A, potom mám rada aj knihu Bdelosť od Antony Demela a ja sa cyklím stále v týchto dvoch knižkách a možno, že som ja stagnujúca, preto neviem, či by som mala byť nejakým vlajkonosičom pre, pre nejaké otváranie nových horizontov, ale mňa žiadne ďalšie knihy už nezaujali. Tak, aby som mala pocit, že mi povedali viac, alebo že mi niečo viac dovysvetlili, lebo si myslím, že ten princíp toho harmonického fungovania so sebou v živote je veľmi vlastne jednoduchý a čím viac je roztrieštený do 300 tisíc kníh, o to viac je dosť pravdepodobné, že to niekto neuchopil komplexne, lebo sa zaoberá len stanovením si hraníc. Len uh, to, ako sa mať rád. Len, ale to všetko je v jednom, v nejakej hlbšej podstate a myslím si, že tá nová zem mne to tak popisuje. Čiže, uh, čo som na začiatku tak hovorila, že chcem uh, prísť na to, čo je za týmto celým uh, tvojim nastavením, tak povedala by si, že to je taká harmonizácia toho svojho ja, a to ne... Harmonizácia. Opäť to opakujem. Tak, neviem, opakujem sam... Denne stratím šeskrát nervy. <laughs> a poviem nejaké... To každý to... to zase, sluho, ale, ale lebo ja chcem žiť ako normálny človek. Čiže no. ja si to aj uvedomujem. Nedávam tomu príliš veľký priestor, nekrmím to Nenechávam rozkvítať túto časť mojej, stra mojej osoby, ale žijem úplne normálne, viem byť smutná, viem mať pocity ničomnosti, ale popri tom všetkom je vo mne nejaký pozorovateľ, ktorý to pozoruje a hovorí si, ok, prejde to a nevadí to. Ty nemusíš byť stále super fit, super naladená, nemusíš mať vždy pocit, že všetko je uh, skvelé, alebo že mať pocit, že musíš byť za všetko stále vďačná a ne, nenariekať, lebo niekedy je človek nespokojný, aj keď má naozaj všetko. Čiže mám v sebe toho pozorovateľa, ktorý ako keby to harmonizuje tým, že mi to odpúšťa a mi to dopraje a, a, so, a nebojuje so mnou a nekára ma a nenadáva mi. Um, Áno, takže ak toto môžeme nazvať, je to nejaká harmonizácia a, a takéto prijatie toho, ako, ako nejak veci sú. No dobre, tak super. Tak, tak ďakujem ti veľmi Hallelujah. pekne za, za všetky myšlienky, ktoré máš. Uh, ja si z toho veľa zoberiem, lebo ja by som strašne chcela sa dostať presne do tohto tvojho... ale tej pozor, úrovne bytia, ale ja si, si. myslím, že to je taký Instagramový, Instagramová ilúzia, lebo opäť tu vidíš a počuješ nejakú moju chvíľku, ale v tej generalite žijem vo veľa pestrejších emocionálnych To Áno, viete, to, je, to je jednoznačne, mm -hmm. ale tie názory vieš, to že ako vnímaš ten svet, ako si prijala veci. ako presne čo si povedala, nebojovať, lebo ti to berie energiu. Ja stále s niečím bojujem. Môj život je proste stále boj s tým, s tým, s tým, proste s technikou v štúdiu, so sebou, stále niečo, vie, že stále. Ale tak zase že ono v živote sú nejaké prekážky, ktoré keď ich pomieš ako výzvy, lebo zase keby som sa pri alebo lebo prijať neznamená vzdať sa, že... Áno, A tak ale... neviem opraviť tento šrobik, tak sa vzdávam, príjmam to. Treba ísť niekedy samozrejme do toho diskomfortu a potom mať ten pocit toho, že o, zvládla som to, vyhrala som boj s technikou, ale to je in iný boj typu celý život je proti mne, alebo toto by takto nemalo byť, alebo mám hnusnú postavu, alebo mala by som byť úspešnejšia, alebo ja neviem čo. A teda. Čiže to je ten, ten, boj. A v tom prijatí človek môže byť aktívny. To nie je o tom, že prijatie je, že teraz tak všetko takto nechávam. Práve v tom prijatí človek vie byť oveľa aktívnejší. Ako keď bojuješ, tak už nemáš energiu ďalej sa posúvať, lebo ešte stále bojuješ. Ale keď to príjmeš, tak to ti dá takú, takú úľavu, a vtedy máš veľa energie na to, aby si mohla byť aj aktívna. Čiže aby to prijatie nebolo vnímané ako nejaký pasívny, turecko-sedací... Áno, aby, aby sme presne nevklzli do toho, že, že prijatie je, že dobre, tak som so všetkým nespokojná, ale som to vlastne ja, tak príjmem sa takto a idem takto žiť. A, že a nič, a nič, nebudem, a nič nebudem pre to ano, robiť. Tak. Lebo to je presne, toto, toto ja často vnímam na Instagrame, to toxické, že toto sa tam často deje. Presne, že, že taká tá sebeláska sklzne do toho, že a mám na celý svet a proste ja som spokojná so mm. za sebou taká, aká som, aj keď vlastne nie som, ale idem o tom všetkých presvedčiť. A to už ale, je zase na inú debatu. To je na inú debatu, ale myslím si, že to je presne to, čo vtedy cítiš, či tam je naozaj tá seba Že to niekedy ľudia môžu písať, robiť, čo chcú, sa na to pozrieš a povieš si, niečo tam cítim, že tam je nejaký zmetok, alebo že to tam jednoducho nie je, ale tak keď chceš, tak o to. A, pre niekoho aj toto vie byť inšpiratívne, lebo niekto v tom Ten, prvom ne? kroku uh, ide do seba klamu. A je to úplne v pohode. Tak. Tak ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a že si prišla. Ano, a idem, idem zase do reality niekam a, sa vynervovať. Do reality na 6 o, tých o, vybuchnutí počas dňa, alebo koľko si ich mala? 6 až 7. 6 až 7. Áno. Tak, tak. To je v pohode, to aj ja tak mávam. 6 no. až 7. Takže vlastne okay. 6 až 7 je v, v poriadku. <laughs> tak ďakujem pekne. Ja, ďakujem.